Ja som čosi hovorila rodičom. Stal sa ti klasický stereotypný prípad adoptovaného dieťaťa. Rodičia sa dlho snažili o dieťa, ale nešlo to. Potom si prišla ty, oni sa prestali snažiť, opadlo z nich napätie a ich vlastné dieťa prišlo akoby samo. Vieš, ja ich chápem. Ich reakcia bola prirodzená. Ale pre teba veľmi bolestivá však. Oni všetky svoje city namierili na svoje biologické dieťa. A nech sa akokoľvek snažili, tak city k tebe neboli také, ako k tvojmu bratovi. Tebe chýbala materinská láska. To je tak ťažké pochopiť, že som sa zamilovala do Romana. Nie. Do Romana by sa zamilovala ktorákoľvek a nemusela by byť ani adoptovaná. Takže teraz to hádete na to, že mi chýbala láska, tak som sa hodila na prvý otcovský typ, ktorý sa ma ujal. Je to trošku logické. Ale ja ho milujem. Ja ho milujem od prvej chvíle a naši s tým nemajú vôbec nič spoločné. Vieš, možno si to neuvedomuješ. Uvedomujem. Všetko si to uvedomujem. Vy ste nikdy nepočuli o samovraždách z nešťastnej lásky? Samozrejme, že počula. Ale tieto tvoje pocity môžu vychádzať z niečoho iného, z niečoho hlbšieho, na čo si nevieš odpovedať a ani tomu nerozumieš. Rozmýšľala si niekedy nad tým, aká je tvoja biologická matka? Čo robí? Ani nie.